Dolu na zabavu. Už o 5. budeme hádam v kultúrnom dome. Tak. Daj si chytro, tým nikto nevidí, vypí. Šup, ale sú nie policajti, my ich nepustíme. Tak vy si dajte koláčik. Počkajte, mám kam
Nie, že máš to. Ďalší šišku. Máme to, vyťahuj. Dobre, náky sú ťa zdravo. Mamička vám neotvorí, pokiaľ není fanko doma. Maria, na chvíľečku, pojďte na chvíľečku. Deta, na chvíľečku, pojďte. Bokom daj, vy môžete chodiť. Bude kaj tam. Ale ste zlatí. A pánko je kde? A pánko je kde? A kde sa sankujú? Na kapusnicku? Áno. Vynikajúce, ja mu zavolám. Tak ja sa potom... Tam sa mi skováva, tuto poďte dopredu. Tam všetko máš všetko. Dokto sme ale musí byť žiť? Nemáš tam na scéne? Nemáš tam na scéne? Počkajte, musí byť ešte na druhú stranu. Nemáme toho šepa. Tuto idem na druhú. Jaj, dobre.
Ďakujem.